Zdá sa to tak dávno a pritom je to iba 17 mesiacov, čo sa skončilo nakrúcanie filmu Trhlina. Ešte i dnes mi však pri spomienke na tribecké lesy behá mráz po chrbte. Dnes večer bude vám. Báli sa aj herci na placi. Trhlinu totiž štáb nakrúcal na autentických miestach, ktoré sa spomínajú v knihe. A pohorie Tribeč v sebe asi naozaj ukrýva niečo tajomné. Veď len prednedávnom si vyžiadalo ďalšiu obeť. Po klapke! Vyhodil som filter, priklonil som minimum. Ja som si to vlastne zamiloval už hneď od prvého momentu, ako mi zavolali len na konkurs, lebo už som vedel o tom úspechu tej knihy. Fascinovalo ma aj tá téma, ma fascinovala. Veru, David už od prvého dňa všetkých zásoboval pikoškami a konšpiračnými teóriami, ktoré o Tribeči našiel. Ako by nestačilo, že nakrúcanie prebiehalo v najchladnejších mesiacoch roka. Zažili sme na placi kadečo, videli sme a počuli aj zvláštne zvuky, no našťastie tribecké zlo nikoho nevtiahlo. Natáčali sme dlhšie, ako sa plánovalo, ale bude mi za tým aj ľúto, lebo naozaj to bol taký milý projekt veľmi a tak konečne také niečo iné, ako čo som doteraz robila. Tak mi tak prišlo ľúto, že to bude končiť, no akože bolo to pre mňa super výroba. Super výroba, proste super ľudia, super téma, super režisér. Proste dobrá robota. Matej bude na tento projekt spomínať do smrti. Nešťastnou náhodou si totiž zlomil nohu a vraj, keď sa mení počasie, stále to cíti. Opisuje bytosť označovanú ako chudák. To znamená strašidlo, lesenské, ale aj žiara. Sklapy! Pôvodne Trhlina vznikala ako miniseriál. Počas prác došlo rozhodnutie spraviť z nej film, no jej osud sa uzavrel a na televízne obrazovky prichádza ako dvojdielny film. No nedajte sa pomýliť, tvorcovia slúbili, že televízna verzia bude iná, bohatšia ako tá, čo bola v kinách. Alexandra Pavlovičinková, televízia Joj. A máme tu nečakané odhalenie. Princ William prežil na základnej škole šikanu. Samotná princezná Diana nedokázala synovi pomôcť a bola z toho zúfalá. Koniec koncov všetko odštartovala práve ona, i keď nechtiac. Všetko sa dočítate na našom showbizovom webe topstar.sk.